Košického televízneho štúdia. V roku 1968 šiesta na Miss World. Jedna z najznámejších hlásateliek československej televízie Alžbeta Šebová. Vítaj. Ďakujem veľmi pekne. Keď som bol teraz v styku v Bratislave a rozprával som o našom výročí, tak som im prezradil, že vlastne budeš zajtra uvádzať celý ten náš deň, ktorý pôjde z Košického štúdia, tak sa veľmi tešili a pýtali sa, a čo Betka? Tak povedz nám, čo Betka. Čo, Betka, čo si im ty povedal? No tak nemal som na to veľa čo povedať, lebo sám neviem, prezrať. No vidíš, tak prešlo síce dosť času od posledného razu, čo sme sa videli. Myslím, že sa udialo veľa zaujímavých vecí, veľa väčších vecí, menších vecí z týchto maličkostí, na ktoré som sa tešila a veľmi sa teším, musím povedať, že ste si na mňa spomenuli a teším sa, že televízia oslávi 40. výročie, myslím, veľmi dôstojne a som rada, že som tu. No samozrejme, že bez teba by to ani nešlo, keď si bola prvá hlásateľka Košického štúdia, tak preto sme ťa aj zavolali. A kde si bola medzi tým? Aj niekde v zahraničí? Alebo tak? Vidím, že tu máš nejaké fotografie z Ameriky. No áno, tak istý čas, mi povedz, lebo tam som istý čas som trávila v Spojených štátoch, priamo v Kalifornii. Mm-hmm. Teraz sa práve pozeráš na ponuku krásnych kalifornských jahod. Ja som sa nedíval na tie jahody, priznám sa. Áno. Áno, tak tam som postretala okrem mnohých priateľov, Slovákov. Samozrejme, som mala tú česť a zoznámila som sa aj so celebritami. Napríklad toto je Donald Trump, toto je Miss Moskva 89, Maša Kalinina. Tuto je Evička Pilarová, mala tam svoj koncert, okrem iných slovenských a českých umelcov. Tuto je z Miss Universe na Havaji, jedna z víťaziek, toto je tá Maša, to som... Miss Československá 68, Miss, hej. Tom Hanks. Áno, toto bolo na 50. výročí odovzdávaní Emmy Awards s Tom Hanksom, dokonca aj s jeho manželkou. Tu je náš slávny Miloš Forman. No a... toto je môj obľúbený, moja láska, Dustin Hoffman, s ktorým mám fotografiu. Žiaľ, som ju nenašla, takže som ju nedoniesla. Možno na budúce. Dobre, a čo keď tak povieme Betka a televízne štúdio Košice? Vieš si predstaviť, že by si sa ešte v nejakom zaujímavom formáte objavila na obrazovke častejšie, že by ťa diváci opäť mohli častejšie vidieť? Ja ti poviem veľmi úprimne. Aha. Ja by som sa potešila. Ale samozrejme to záleží od okolností, od vašej chuti so mnou spolupracovať, ale som veľmi rada, že som tu, som šťastná a myslím si, že je to takým trošku povzbudením pre mňa aj takým zadosťučinením, že ste si spomenuli a že ste ma pozvali.